Tieto hlásiče NGT sú z tých lacnejších, ale slúžia dobre. Akurát radšej vždy vyberám z nich baterky, lebo už sa mi stalo, že sa mi to vybilo, keď som to nechal a boli aj vypnuté. Tak teraz si ich vyberám a vždy keď začínam, ich tam dám nazad. Feederku dáme na takúto popapku ananásovú a kaprové udice dáme na našu overenú nástrahu kukuričky. 3 splechovky, 1 umelá. Miska miešajka je späť. No, som asi prehnal, dúfam, že nie. Jasné, že som to trošku prehnal, ale nechám ju otvorenú, trošku obschne. Hotové lietadlo nabúrané. Čo to tu je? Hotové lietadlo nabúrané. Aby si ty nenabúral do tej vody, Šimi. Takže túto feederku sme sa rozhodli zjemniť. Dáme tam len jedno zrniečko kukurice. No, uvidíme, či to prinesie záber. Dám to do tohto, tej servítky, tie piliny. Poriadne to tam zabalím. A potom iba tú servítku zapálim a tak to bude. A také tenučké páličky, suché hlavne. Záber. Je tam. Čakaj. Ešte. Ty vole. Máme ho. Gratulujem. Kameru sme nechali dať. Gratulujem. Ďakujem. Ukážeme na kameru. Taký to je. A teraz? OK, ideme. Dobre, vodu. Poriadne v oblej, nebojte. Takže vyplatilo sa zmeniť taktiku. Dali sme to len na jedno zrniečko kukurice. A zobral nám to tento kaprík. No, zdvihni ho. 2. 52. 52. Neboj sa, dám pozor, aby mi upadol. Piu. Skús tam na obicu, jo? Dobre, horí to. Vyhral som zatiaľ. Ešte ani nebol obed, neviem koľko je hodín. Koľko je toto? 10-19. 10-19 je. A už mi to pomaly horí. A dosť riadne, no. Hotový raženie, takto som to urobil. Tu
Tuto jednu hodinku v tej feederke som sa rozhodol, keďže sme tam mali záber. Tak. Čakaj. Hore udicu? Omaka. Ja mu šťastie teraz upustil. Nie, ťahá ti. Ja viem, Privíjaj ho. sa na chvíľu vzdal. Dobre, trošku si dokrúť, ako si sa to učil. Poď sem, neutekaj z udicou, poď sem. Pomaličky. Bachašin, ide ti preč. Pritiahni ho. Optavo. Máš ho? Jo, gratulujem. Ďakujem. To je ten istý. No, tento je väčší, poď. No, ten je nádherný, ukáž. Ty brdo. Ale ho zmeriame, nie? A povedz koľko? 57. 57. To je macek. Super, ešte raz gratulácia, Šimi. Ďakujem. Možno podberáku bude. No, ideme na to, Šimi. Čiže to máš zavarené. Prosím ťa, zoberieš ešte chleba, je tuto niekde na zadnej sedačke. Tentokrát sme ho nezabudli. Čo je toto na zemi? Hľadáš to tuto? Našiel si? Zobral som ti aj kečup. Spomenul som si na poslednú chvíľu. Chceme si spraviť tradičný rybársky obed, opekané špekačky a jednu udicu som ani teraz nenahadzoval, aby sme si to mohli v kľude pripraviť. Čože, my si hladný? Jak si sa toho zbavil? Šimi, obed. Hej. Ty to nazješ s kečupom? Ja si dám horčicu. A ja si dám. Môžem si dať k tebe? A ja si dám horčicu. Sa ma nepýtaj takú blbosť. Máš rád aj ty horčicu? Áno. Super. Zes daj väčší. Ešte bude horúci ten čaj asi. Dám. Je vidno. Ešte to už mi normálne nabíja. Áno, nabíja.
Budeme už končiť. Nakoniec sa nám aj vyčasilo, ráno to vyzeralo kadejako. Šimi si musí trošku ešte oddychnúť, lebo ho čaká ešte zápas v Lozorne. Takže to ideme rýchlo pobaliť a šup domov. Dajte like, ak sa vám toto video moc páčilo. A ak vás to baví, tak mi dajte odber, ten, kto u mňa nemá, a napíšte do komentára hociaké otázky. Odpoviem vám. Čaute pri ďalšom videu. Ahojte. Všetko sme upratali, oheň zasili vodou a nenechali sme tu žiadne odpadky. Takto by to mal robiť každý rybár. The things you think about determine the quality of your mind. Hú!